Takže ahojte, zdravím všetkých futbalových fanúšikov. Vítam vás na svojom kanáli. Dneska pokračujeme sériou Here We Go 4, v ktorej si zosumarizujeme to najpodstatnejšie, čo sa stalo behom tohto hektického obdobia. Zároveň vám dávam do pozornosti 11 Team Sports, kde máte jednak zľavy aktuálne, plus promokód Vilko, ďalšia zľava, no a samozrejme aj Hero Football netradične, kde máte fakt možno 5 hodín bonusového obsahu, dajme tomu áno, alebo 4 plus kauči bez angažma. Takže je to fakt hodne veľa, choďte tam, podporte to, no a ideme na video, Granit Xhaka oficiálne behom týždňa prestúpil do Leverkusenu, čo je zaujímavé na tomto prestupe, 5-ročný kontrakt, aj to sme riešili v podcaste o Arsenale, ktorý ešte teda nie je vonku na YouTube, ale už sme ho niektorí počuli. No a 25 miliónov stál, pomerne dobrá čiastka, 5-ročný kontrakt je totálny úlet, ale pre Arsenal veľmi dobrý deal. Oficiálne už aj Azpilicueta podpísal 2-ročný kontrakt, veľmi emotívne video, s ktorým sa rozlúčil, takže Aspi už je preč, no a asi najväčším prestupom, ktorý sa udial, je Here We Go, ešte nie oficiálne oznámenie, ale Here We Go pre Declana Ricea, ktorý smeruje do Arsenalu. Obrovská vec. Fantastický futbalista, tiež sme to rozobrali v podcaste o Arsenale, ktorý vyjde v piatok alebo sobotu, na Hero bude podstatne skôr. Takže fantastický nákup, bože môj, ako len Arsenal bude hrávať. Bude nejaké videjko, určite. Poďme ďalej. Here We Go, respektíve oficiálne už dá sa povedať, že prestúpil aj Jurrien Timber do Arsenalu. Arda Guler, robil som o tom video, v ktorom som rozprával o tom, ako v Reále Madrid z ničoho nič, úplne z nenazdajky, vzniklo nové Galacticos. Galacticos 3. Pár videí dozadu, 3 alebo 4, ak sa nemýlim, idem z hlavy. Máte videjko o tom, ako Real Madrid vybudoval jedno z najlepších mužstiev, najtalentovanejších, ktoré má taký potenciál, že sa futbalová Európa skutočne musí báť. PSG behom pár dní predstavilo 5 futbalistov. Ugarte, Asensio, Milan Škriniar, Lucas Hernández, Kangin Lee a čaká sa ešte na predstavenie Cher Endoura. Ale to je asi taký najmenej zaujímavý hráč spomedzi všetkých. Každopádne 5 veľkých posíl plus Luis Enrique oficiálne predstavený ako hráči, respektíve ako manažér PSG. Obrovské nákupy a obrovská revolúcia v Paris Saint-Germain, kde sa črtá strašne veľa odchodov. No a stále vieme, Kylian Mbappé, aj to je stále téma. William Saliba podpísal nový kontrakt, takže nielen to, že Arsenal skvelo nakúpil Havertz, Timber a Declan Rice, ale ešte aj podpisuje nové kontrakty. Saliba s novým kontraktom, Saka s novým kontraktom, Ramsdale s novým kontraktom, Nwaneri s novým kontraktom, no a najbližšie čaká kontrakt aj na Martina Odegaarda, čo len potvrdzuje obrovské ambície Arsenalu v ďalšej sezóne. Skutočne, tohto Arsenalu sa treba báť. Skutočne. Fú, paráda. No a iste viete, že Andre Onana zrejme na 99% poviem, prestupuje do Manchester United, keďže David De Gea nepredĺži zmluvu a odchádza z Manchester United ako voľný hráč. To už sú pomerne známe správy, no ale aj Inter, čo by finalista Ligy majstrov, musí nejako reagovať, no a Fabrizio Romano hovorí o tom, že Jan Sommer a taktiež Anatolij Trubin by mali byť náhradami za Andreho Onanu. Jan Sommer, skúsený gólman, kvalitný, bude stať iba 6 miliónov. Trubin aktuálne sa podľa posledných správ nejako tie rokovania zastavili, nevedia sa dohodnúť na cene. Každopádne títo dvaja hráči ostávajú cieľmi pre Inter Miláno. Šikovný, kvalitný gólmani. Trubin ešte hodne mladý, takže uvidíme, čo sa z neho stane. Sommer je podľa mňa záruka kvality. Veľmi fajn gólman. A podľa mňa aj v Bayerne to ukázal, že
to na ňom vie nejaké mužstvo kľudne aj postaviť. Nie je to Manuel Neuer, ale Manuela Neuera by sme hľadali asi iba veľmi ťažko. A ešte jedna správa. Bayern reaguje samozrejme aj na odchod Zomera, odísť má aj Nibel, no a prísť má Mamardašvili, o ktorom som rozprával vo videu, kde som dával top 10 talentov majstrovstiev Európy do 21 rokov. To vyhrali Angličania a tam som spomenul práve Mamardašviliho ako golmana z Valencie, na ktorého si treba posvietiť. A vidíte, už sa chystá jeho prestup do Bayernu Mníchov. Kim In-jae, taktiež here we go, 50 miliónov, skvelý nákup. A sme už len takto od oficiálneho predstavenia Bayernu Mníchov. Joško Guardiol, Manchester City, naplánoval nejaké ďalšie stretnutia a ide sa jednať. Podľa mňa vstupujeme do finálnej fázy, do finálnych rokovaní a po týchto rokovaniach, ktoré prebehnú ešte tento týždeň, sa podľa mňa dozvieme, že buď sa Manchester City stiahne, alebo sa to výrazne posunie. Čiže podľa mňa sme jednu novinku, jednu správu, jeden tweet od toho, či to bude here we go, alebo to bude sklamanie a zotrvanie Guardiola v Lipsku. Takže bude sa to lámať, podľa mňa to dopadne pre Manchester City, ale uvidíme, keďže vieme, že Manchester City nepôjde žiadnu prestrelku. Žiadnu prestrelku a nemyslím si, že z nich Lipsko vytrepe, keď to mám tak povedať, nejakú sumu, ktorú by iné kluby možno aj dali. Myslím tým štýlom, že Lipsko by to naťahovalo, dajte 120, no dobre, dáme vám nakoniec. City takým štýlom nejde, čo je veľmi, veľmi sympatické. Ideme ďalej. Mauro Icardi za 10 miliónov prestupuje do Galatasaray. Žiadna Saudská Arábia sa nekoná. Žiadna Saudská Arábia sa nekoná. Paul Pogba sa začal spájať s prestupom do Saudskej Arábie. Posledné bulvárnejšie správy hovoria o tom, že Juventus by ho bol ochotný predať za 10 miliónov, len aby aspoň niečo zarobil a aby sa zbavil jeho pomerne veľkého platu. Aktuálne vravím, Saudská Arábia sa rieši, vôbec by ma to neprekvapilo, ak by tam aj prišla ponuka. Paul Pogba, posledný rok stratený, forma otázna už dlhšie obdobie, možno aj 3 roky. Saudská Arábia volá a v tomto prípade mi to bude úplne jedno a budem sa na to pozerať takto s úsmevom, pretože viete, aký je môj vzťah k Paulovi Pogbovi. Harry Kane stále púta pozornosť Bayernu Mníchov. Naposledy tam Bavory poslali 80 miliónov, čo ale Tottenham zmietol zo stola. Ale stále je tam priestor, aj Ange Postecoglu sa vyjadroval na adresu tohto hráča, že či teda má s ním rátať, nemá s ním rátať. Je to také, viete, že on sám povedal, že nedostal žiadne záruky. Hej? Žiadne záruky nedostal. Uvidíme, ako to dopadne. Ja si popravde myslím, že Levy bude požadovať takú čiastku, ktorú už Bayern nebude ochotný zaplatiť a že skôr sa teda Bayern zamerá napríklad na Dušana Vlahoviča. Myslím si to. Ideme ďalej. Vinicius Tobias sa vracia do Realu Madrid, ale opäť iba na hosťovanie. Opäť tam je aj výstupná klauzula. Tentokrát na 15 miliónov, ale nie je povinná. Áno. Onana, ako som už povedal pri príspevku o Zomerovi, tak tam už sme takto blízko k here we go. Zajtra, pozajtra by to mohlo byť už aj na Instagramoch, respektíve na Twitteroch. Manor Solomon, nová posila zdarma do Tottenhamu. Zaujímavý, šikovný krídelník, ktorý v minulej sezóne hrával za Fulham. Pulisic do AC Milano. Ďalší Deadwood odchádza z Chelsea. Pre nich je to fantastická správa. Zbavili sa strašne veľa hráčov. No a teraz pokračujú odchodmi Pulisiča. Ešte stále im tam visí zo pár hráčov, zo pár futbalistov, ako napríklad Romelu Lukaku, kde sa to vôbec nehýbe, ako napríklad, ja neviem, Aubameyang, ale už aj tak môžeme toto leto označiť za veľmi úspešné pre Chelsea. Fakt, idú hrozné bomby. Samozrejme, Saudi im tomu trošku pomohli, ale taká je doba, však Saudom sa ešte dostaneme. Tottenham pokračuje v nakupovaní, okrem Salomona, Madisona, Pedra Pora, kto tam ešte prišiel, až teraz musím rozmýšľať, príde zrejme aj Mickey van de Ven na pozíciu ľavého stopéra
alebo ľavého beka. Uvidíme, aké plány s ním bude mať Ange. Čo je ale dôležité, za Davisona Sancheza začínajú chodiť ponuky na úrovni 8 miliónov. Záujem tam napríklad Galatasaray. Takže aj Tottenham sa zbavuje Deadwoodu. Fofana na hosťovanie do Berlínu. Nakoniec to nebude Štrásburg, spriateľený klub, respektíve Bčko Chelsea. Ale ide Fofana do Berlína na hosťovanie. Žiadna opcia, myslím, že skvelé, skvelé rozhodnutie pre tohto hráča. Ak pôjdeme ďalej, trošku nám toto musí načítať, tak prezident Neapola De Laurentiis povedal, že jedine PSG si môže dovoliť Osimhena a že ak pošlu 200 miliónov, tak uvidíme, čo sa stane. 200 miliónov chce za Osimhena. V úvodzovkách one season wonder. Možno dvoj season wonder. Úplne šialený. Všetci vieme, že ho predajú za 120, ale bude tu naťahovať a umelo žmýkať nejaké ďalšie kluby. Ako Osimhen žil, keď nemá 200 hodnotu. Mňa by vôbec neprekvapilo, keby o rok odišiel za 80. A bude ešte šťastný, že dostane od niekoho 80. A to sú moje pocity. Galatasaray pokračuje v nákupoch. Angelino odchádza definitívne z Red Bullu Lipsko. Caicedo a Chelsea sú dohodnutí na osobných podmienkach. Sám Caicedo sa vyjadril na adresu Chelsea, že je ťažké povedať nie tomuto klubu. Otázným ostáva už len to, či a kedy sa kluby dohodnú na prestupovej čiastke. Hovorí sa o cene 80 miliónov libier. Je hrozná raketa. Hrozná raketa za taktiež v podstate one season wondera. Ale žiaľ, takýto je futbal. Chelsea ho brutálne potrebuje. On tam chce ísť. Brighton je v pozícii, kedy nemusí v úvodzovkách predávať, aj keď vieme, že odíde. No krásne zarobia. Krásne zarobia. Cena podľa mňa prestrelená, ale vravím, taký je futbal. Nic s tým neurobíme, ale určite to budeme rozoberať potom aj detailnejšie. No a teraz sa dostávame ku kľúčovej správe. Ku správe, ktorá ma totálne naštvala. Totálne naštvala. Sergej Milinkovič-Savič odchádza do Al-Hilal. Hráč, ktorý bol každý rok spájaný s odchodom. Ten ho chcel. Dokonca prezident Lazia povedal, že odmietli 140 miliónov od AC Milána. Ja samozrejme neverím tomu, že AC dávalo 140 miliónov, pre mňa to trošku prehnal, ale odmietali skutočne veľké ponuky, chceli za neho 100 miliónov a teraz skončí mu kontrakt, všetko, boom, za 40 ho pustia úplne bez problémov. Mňa tí Saudi už seru, lebo Sergej Milinkovič-Savič mal na to hrať v top klube a on vo svojom prime odchádza do Al-Hilal. Toto tu už škodí európskemu futbalu. Fakt tomu škodí, pretože Savič patril k najlepším záložníkom Série A. A miesto toho ho neuvidíme ani hrať futbal, lebo tú Saudsko-Arabskú ligu si aj tak nikto nepustí. Toto má už série, ale fakt. Ale sa tým hráčom akože nečudujem. Ja sa im nečudujem, pretože dostanú tam krásne peniaze. Taký Sergej Milinkovič-Savič možno zarobí 6-krát viacej alebo 7-krát viacej, ako zarobil v Láciu. Ale už sa to trošku nám, jak sa povie, zvrháva. Toto nie je dobré. A mne vôbec nevadí, keď odíde z Európy Kanté, Koulibaly, Ziyech. Ani ten Benzema mi nevadí, a to Benzemu milujem. Ale keď tam budú odchádzať hráči, ktorí majú 27, 28 rokov a majú na to hrať za top klub, to už mi je vážne ľúto. Takže saudsko-arabské peniaze doslova ničia futbal v Európe, aj keď na druhej strane niekto povie, že aj anglické peniaze ničia futbal v Európe. A musím dať tomu tak tiež trošku za pravdu. Či? Pokračujeme ďalej. Everton kúpil Ashleyho Younga, alebo podpísal Ashleyho Younga. To len hovorí o tom, aké majú ambície. Hrozný niečo. Enzo Fernández, Thiago Silva sa vyjadrujú na adresu Paula Dybalu, ktorý je spojovaný s odchodom do Chelsea. Vieme, že má v AS Rím výkupku, príde Chelsea, boom, položí to na stôl, AS Rím to musí prijať a Dybala ide do Chelsea. Hrozne by som chcel vidieť môjho univerzála Paula Dybalu v Premier League. Ja ho mám strašne rád, strašne som si ho obľúbil. Vo svojom týme, priznám sa, asi by som ho nechcel, asi určite nie, ale ja hrozne by som mu prijal, aby sa mu darilo.
Hrozne by som mu prial, aby sa mu darilo. Na druhej strane mám veľké pochybnosti, či by sa mu darilo. Presne preto ho nechcem Manchester United. Ale v Chelsea by som mu taký popozerám. Ale keby sa mu darilo, že extrémne, tak by som to nedával. By som si búchal hlavu, že on stal iba nejakých 18 miliónov a že prečo sme ho nekúpili aj my a miesto toho nám tam budú behať nejakí Marcialovia. Laporta klasicky sa vyjadruje na každého jedného hráča. Tu mám iba akože napísané, že chcú kúpiť jedného pravého beka a dvoch záložníkov. V ďalších správach opäť Fabricio z toho zrobil 5 príspevkov, komentoval Ardu Gulera každého jedného. Mne už to príde extrémne trápne zo strany Laportu, že sa vyjadruje na každého. Samozrejme vyjadril sa aj na svoju novú posilu Vitora Roqueho, že to bude záležať na finančnej fair play a podľa toho sa rozhodne, či príde v januári alebo teraz v lete Vitor Roque, nový útočník, mladý útočník, talentovaný. Bude to záležať na fair play. Čo mi dáva takú otázku, že koľko vlastne, čo môže Barcelona nakúpiť, chcú ešte pravého beka a dvoch záložníkov a rozmýšľajú, ako to bude s fair play pri rokem. Tak to som zvedavý, čo oni ešte vykúzlia. Asi sa spoliehajú na nejaké odchody. Arda Guler, oficiálne v Reale Madrid, robil som o tom videjko. Dušan Vlahovič môže opustiť Juventus, ale iba v tom prípade, ak príde správna ponuka. A v tomto prípade si myslím, že by sa do toho mohol zapliesť Bayern Mníchov, ak bude Tottenham neustále odmietať ponuku, tak si myslím, že sa na to Bayern vykašle, že oni nepôjdu do tej prestrelky 120 miliónovej a zamerajú sa práve na Vlahoviča. Rovnako sa hovorí o tom, že aj PSG sa zaujíma Vlahoviča, ale v prípade PSG majú tam nejakých 4 útočníkov. Kľudne to práve môže byť Osimhen, Kolomuani, Gonzalo Ramos a potom práve Vlahovič. To sú tie mená, ktoré sa tu opakujú pravidelne skoro v každom videu. Bayern vidíme zjavne cieľ číslo 1 Harry Kane, no a potom očakávam práve prechod na toho Vlahoviča, aj keď samozrejme možno sa mýlim a možno dvojkou je Kolomuani. Uvidíme. Každopádne Vlahovič môže opustiť Juventus. Napíšte mi, čo si myslíte o všetkých týchto veciach, ktoré sa udiali alebo sa dejú, respektíve sa možno udejú. No a tiež mi povedzte na to názor na Saviča a celkovo, čo sa deje v Saudskej Arábii. Vravím, začalo to Ronaldom a postupne to pokračovalo cez tých starších hráčov. No a teraz vidíme Seko Fofana, Milinkovic Savič, Ruben Neves. To už sú fakt mená, ktoré proste ma seru, že odchádzajú. Musím byť takýto vulgárny.